Dobrý deň, prepáčte, my o malú chvíľočku začneme, len viete, ja tu niečo, teda respektíve niekoho hľadám. Haló? Hľadáš mňa? Martin! Ahoj. Ahoj, ahoj! Dobrý deň. Ahoj! A čo ty tu robíš? No poslali ma sem, aby som ti pomohol. No tak to mi asi veľmi ťažko pomôžeš, pretože aby ste si nemysleli, že čo tu tá bláznivá len tak pobehuje po javisku. Ja tu totiž hľadám ideálneho muža. No tak možno preto ma poslali, no. Čo ja viem? Máš ho? Akože ty? Akože vtipný si, hej? Tak poslali ma, no. Nie, ty určite ideálny muž nie si. Vieš čo, skúsim sa na úvod neuraziť, dobre? No, Martin, prosím ťa, odlož to. Áno. Ja vám prezradím, my sa s Martinom poznáme už od strednej školy. To je pravda. A v žiadnom prípade to ideálny muž nie je, pretože je veľmi často nedochvíľný. O, tak toto zase nie je celkom pravda. Je to pravda, občas. 2-3 minútky, no. 2-3 minútky sú dôležité. Potom, určite nepomáhaš doma svojej partnerke s upratovaním. Toto rozhodne nie je pravda, pomáham. Skús niečo iné. No dobré, ale tak je všeobecne známe, že kedykoľvek si len tak zbalíš kufre a na 2 mesiace sa odtafáriš so svojimi kamarátmi niekam do Afriky. Tak nie je to kedykoľvek, nie sú to 2 mesiace, sú to 2 týždne, ale dobre. Pripúšťam, že napriek tomu, že už v podstate sa približujem k tomu mužskému ideálu, napriek tomu od neho mám ešte stále dosť ďaleko. No vidíš, a tým pádom moja skromná obava pomaličky hraničí takmer s istotou, že ten ideálny muž skrátka neexistuje. No tak zasa nehaň mužský rod môj, ideálny muž podľa mňa existuje a sú nás tisíce. Chlapi, ste tu nejakí v tejto hale, ozvite sa, nie? No, vidíte to. No, počkajte, ja si osobne myslím, že muž v podstate už svojou existenciou je akýmsi stelesnením ideálu. Ako vy môžete byť stelesnením ideálu, keď od malička v jednom kuse myslíte na to isté? No na vás, nie? No, vidíš to? Jasné, veď som to vravel. Tak sme dobyvatelia, no. Ale romantici. No tak o to viac ma mrzí, keď si uvedomím, čo sa z vás vlastne stane tým dospievaním. Ako to myslíš? No, pozrime si, ako vyzerá prierez mozgom dospelého muža. Čo toto? Toto je realita. Áno. 2 obrovské centrá, ktoré myslia stále na to isté. A potom samozrejme sú tam ešte tie menšie centrá. Jedno je napríklad pre trapné výhovorky, druhé je pre loptové hry, tretie je pre nebezpečnú zábavu. No tak prepáč, ale toto podľa mňa nemôže byť kompletný prierez mužským mozgom. Čo, niečo ti tam chýba? No. Napríklad Centrum pre porozumenie nočnému detskému plaču? Neboj sa, Martin, je tam, iba že je také maličké, že ho vidno iba pod mikroskopom. Vieš čo, Zuzka, ale teraz nám trošku krivdíš. Vieš, koľko mužov je v súčasnosti na materskej dovolenke? Koľko? Neviem koľko, ale zo pár ich bude. Koľko, pán minister? 5, že 5. No. Vidíš, no. Ale nie, počkajte, dievčatá, úplne vážne. My sme sa o tom minulé s kamarátmi bavili na pive, že my keby sme mohli, ako my by sme to za vás úplne v pohode aj odrodili. Ešte je aj vtipný. Nie, Martin, prosím ťa, všetci veľmi dobre vieme, že vás tehotenstvo spája akurát tak toto. No, vidíš to? To je podľa mňa 12. mesiac toto. Nie, počkaj, ale pomáhame vám s nákupmi, to zase nemôžeš poprieť. Áno, to je pravda. Keď taká unavená žena príde po celom dni domov, urobí s deťmi domáce úlohy, navarí večeru a náhodou dostane chuť na pohár dobrého vína a poprosím miláčik, zbehol by si do obchodu a priniesol by si 7, tak to väčšinou dopadne takto. Ja neviem, čo je na tom zlé. Pozri sa, však v tom vozíku tá fľaša vína je. No. Áno, a hektolitre piva, typickí chlapi. No, tak neviem. Ľudne tomu zatlieskajte, keď chcete. Ale ja to vidím tak, že muž primárne uspokojil želania svojej partnerky a sekundárne si uspokojil aj svoje potreby. No a čo? No tak sa zviezli. No. Ja neviem, to je taký Pavlovov reflex, že vy z nás neustále robíte alkoholikov. Tak ako pripúšťam, že semo, tamo si vybijeme. No.
trošku. Ale potom to vypotíme v záhrade, vybeháme to na ihrisku, hráme futbal. Áno, áno, a väčšinou ráno veľmi radi trénujete jogu alebo gymnastiku. No dobre, ako... Pripúšťam, že na isté neduhy máme, tak povediac, genetické predispozície, ale v skutočnosti je to tak, že tak ako vy ženy, aj my muži sme ešte stále vo vývoji, no. Vo vývoji? No jasné. Martin, váš vývoj sa už dávno zastavil, a to tvárou k večnému svetlu. Ako myslíš, že nás osvietilo nejak duchovne? No. Áno, ste osvietení svetlom z chladničky a myslím, že tam sa váš vývoj aj ukončil. Vieš čo? Ja ti mám taký zvláštny pocit, že ty si nejak negatívne naladená proti nám. Nie. Nevážne, ako nie si ochotná súhlasiť s faktom, že ideálny muž existuje. No ja nemôžem súhlasiť, pretože do kolečka to tu omielaš, ale stále si mi nepredložil jeden jediný dôkaz. Ty chceš dôkazy? Áno. Okay. Chceme dôkazy, dámy? Samozrejme. Ja s tým nemám žiadny problém, pozrite sa, dôkazy sú. Sú dokonca vedecké dôkazy o tomto poznatku a na moje šťastie sú zaznamenané. Áno, teraz sa na ne môžete pozrieť. Nech sa páči. Muži sú priamými potomkami bohov. Muži sú stelesnením dokonalosti. Sú jazykom, dušou i soľou tohto sveta. Muži sú synonymom vznešenosti, absolútnym vrcholom všetkého tvorstva na zemi. Sú krásni, inteligentní, nesmrteľní. Bez nich by sa jednoducho prestal točiť tento svet. Muži. A teraz sa pozrieme na tieto božské stvorenia podrobnejšie. Väčšina mužov má magický pohľad. Je vysokého vzrastu, má pevnú postavu a bujne zarastenú hroď. Tieto dokonalé antické postavy muži dosiahli pravidelným a systematickým cvičením. Raz, dva. Mužov totiž vo všeobecnosti možno považovať za skvelých športovcov. Dokonalú postavu si muži udržujú nielen cvičením, ale aj stravou. Muži sú totiž vychýlení gurmáni. Preto stolujú vždy gustiózne, zdravo a s maximálnou nonšalanciou. Žebra! Už nemôžu ísť, nemám chuť. Dáme si guláš a pivo. A jedaj guláš. Aj pivo. Pivoáru. V kuchyni sú samozrejme ako doma a veľmi dobre sa v nej orientujú. A po dobrom jedle prichádza samozrejme slávnostný prípitok. Však je to sladké, hovno znutri. Muži sú všeobecne spoločenské a priateľské typy a preto radi robia všetko spoločne. Vymieňajú si dôležité informácie, chodia spolu do posilňovne, navštevujú spevokol, spoločne sa venujú chemickým výskumom a vedno chodia aj na tanečné krúžky. Keď muži konečne osamejú, tak sa vo voľnom čase venujú duševnej psychohygiene, Všechno se točí kolem tebe. bojujú v džungli s krvilačnými šelmami alebo sa venujú filantropii. To je nápad, kocoč kúpim. Sú však veci, ktorých sa muži nikdy nedopustia. Nikdy neobťažujú kolegyne v práci, Osobní hlášení. Zástupce vedoucího doktor Dominici mi neustále sahá na zadek. nikdy sa nesprávajú ako chrapúni,
nikdy sa nehambia naplno a otvorene vyznačene svoju lásku. Mám vás rád. Nikdy nemočia na verejnosti, nikdy nedajú na sebe znať rozpaky, Cítíš, jak mi buší srdce. No víš, co by to mohlo být? nikdy nevyrušujú dámu pri osobnej hygiene. Jirko, už ty? Ale najmä, a to by sme chceli zdôrazniť, nikdy, ale naozaj nikdy sa muži nevydávajú za ženy. Špeciálnou kategóriou je ich vzťah k ženám, ktoré dennodenne častujú lichvotkami. Když se okamžitě rozcuhla, tak vypadáš trochu jako člověk. Drzouměrna drzá, zvědavá, ošklivá, brejlatá, douchová. O ženách sa vyjadrujú vždy s láskou, obdivom a uznaním. Hanka, Marka, Zuzka, všetko jeden čert. A v žiadnom prípade sa pred nimi nevyjadrujú vulgárne. Však vašu p***u také neviděl, věřím, že ju máte. Muži sú verní celý život jednej žene a preto ani nepotrebujú pozerať necudné filmy. To je materiál. Co je to? A už vôbec nemusia chodiť do domov s pochybnou povesťou. Já si dát tuto Fräulein und tamtu s veľkými štrudly. Mach schnell. Veď napokon, prečo by to aj robili, keď doma si svoje manželské povinnosti plnia s vervou a chuťou. O tom, že muži sú rodinne založení, svedčí aj ich pozitívny vzťah k deťom. V neprítomnosti matky sa im venujú s láskou a trpezlivosťou. Dašeko, ani se vás spát. Už? Hrajú sa s nimi na schovávačku. Takže ne, pojďte se. Venujú sa ich hygiene. Studená koupel je nejúčinnější lék na spaní. A hneď na druhý deň s nimi znova veselo špásujú. Ale to je Mariangela, Ugo, naše dcera. To byl jen forek pro naši malou. Jednoducho, sú im viac ako vlastná matka. To je smůla. Lopuch tu není. Po tomto všetkom iste uznáte, že muži sú naozaj dokonalé a ideálne stvorenia, ktoré sa aj na sklonku života utvrdzujú vo svojich životných prioritách. Vy jste, pane Koščák, pěkný kanec. Vy jste museli aspoň dvakrát. 3krát, Božku! 3krát! Plus dívka míru. Zabavili sme sa, ale teda, že by táto vedecká štúdia dopadla pre vás mužov nejak veľmi dobre, to sa nedá povedať. Ani veľmi nie, ale neviem, kde sa stala chyba. Ja viem, jasné, ten klip strihala žena. Tam je celá chyba, však to je vlastne ako bolo v tom filme Sex Misia, nie? Keď riadili planetu Zem iba ženy. Presne takto by to dopadlo. Áno, normálne, akože keby bol poriadny chlap, tak by si priznal porážku, povedal by áno, uznávam, ideálny muž neexistuje, ale nie, on sa tu teraz bude s nami hádať. Normálne, akože táto mužská ješitnosť, to je niečo strašné. Ale prosím ťa, Zuzka, nemusíme sa hádať, mužská ješitnosť neexistuje, mužský ideál, to v podstate existuje, dá sa všetko vlastne vysvetliť. Zlyhali vedecké dôkazy, dáme priestor ľudu. Ako to myslíš? No ako nech si vyberú tu prítomné dámy a vyskladáme si ten ideál muža priamo tu v hale. Myslíš ako Frankensteina? Hej, akože zoberieme teraz pílku a odrežeme tu Jožkovi nohu, Miškovi hlavu? Hej? Dámy, nemáte náhodou niektorá v kabelke skladaciu pílku? Že by som odpílila niečo tu Martinovi? No napríklad niečo, čo najmenej používa? Napríklad? No napríklad hlavu. No, každá druhá má pri sebe určite skladaciu pílku, nie? No minimálne pilník. Urobíme to obrazne, my si toho muža vyskladáme, normálne tu podľa obrázkov a začneme nohami.
Lebo ideálny muž by mal stáť na pevných nohách. My vám, dámy, ponúkneme 3 typy nôh a vy si z nich vyberiete potleskom. Dohodnuté? Tak typ číslo 1, typ huňa. Smejete sa, ale to sú veľmi praktické nôžky. Ak máte doma iba jednu jedinú perinu, pokojne sa ňou prikryte celé, pretože tomuto vášmu yetimu nikdy zima nebude. Dobre, a našli by sa tam také X-áky? X-áky máme k dispozícii, nech sa ti páči. Jej, tak teda tie sú krásne. Dámy, o takéto nôžky by sme pokojne mohli oprieť aj stoh slamy. A ja vám garantujem, že žiadny vietor ich nerozfúka. No. V podstate by sa dalo povedať, že keď Pán Boh tvoril tieto nohy, tak trošku precenil geometriu. Tretie nohy, ktoré vám chceme ponúknuť, to sú tzv. Lyže miesto chodidiel. To, že sa smejete, beriem už aj trošku osobne, lebo mám trochu osobnú skúsenosť. Pravda je taká, že muž, ktorý disponuje týmito chodidlami, si môže palec na nohe privrieť do dverí, aj keď je už v strede miestnosti. Ale zasa má to aj svoje výhody. Potrebujete bazén, len ho pozvíte na návštevu, on poskáče v predzáhradke a bazén máte vydúpaný. Nádhera, takže mali sme 3 typy a môžeme vyberať? Áno, nech sa páči. Tak páčili sa vám nohy typu huňa? No, veľmi nie, dobre. Dobre, tak prejdeme na X-áky. Komu sa páčia X-áky, nech zatlieska. Dobre, to sú tu faninky. Dievčatá, komu sa páčia lyže miesto chodidiel? Muž by asi mal stať na pevných nohách. Súhlasím, mohla by to byť aj vysoká noha. Dobre, tak poďme ďalej. Poďme trošku vyššie. Ešte vyššie, ako ty myslíš. Budeme vyberať brucho. Dobre? Začneme, predpokladám, veľmi obľúbenými tehličkami. A ja som to počul. Dievčatá, počul som to. Budeme rozdávať vreckovky o chvíľu. No dovol, niekto tu slíta. Áno. Čo by sme my s takýmto bruchom robili? Čo? No čo? No tak ja by som možno aj vedela. No, mohli by sme na ňom napríklad strúhať kapustu. No to by ste mohli, no. Tak som zvedavý, aký úsmev na vašej tvári vystrúhá ďalšie brucho. Brucho a lavandel. A to úplne inak reagujú tie ženy teraz, už vidíš? Lebo to ste si možno mnohé povedali, jej, to sme doma, však to je môj Jožko. No? Ale ja by som nezatracoval tento typ brucha. Dámy, ušetríte na nábytku, to môžete použiť ako servírovací stolík na kávu alebo na chlebičky pre návštevu. No výborne, a keď si ten servírovací stolík náhodou kýchne, tak nám budú tie chlebičky krásne lietať po celej obývačke. No, sa ti nepozdáva, čo brucho a lavandel. Ale jedno také staré slovenské príslovie vraví, pod veľkým bralom veľký medveď spáva. No dobre, vieš čo? Prejdime radšej na ďalšie brucho. Ja by som prijala niekoho štíhleho. No tak to je typické tintítko, ale to je praktický muž, lebo použijete ho doma ako výplň do škár, alebo prípadne ako minútovú ručičku na nástenné hodiny. Áno, alebo náhodou, keď robíte kung pao a polámu sa vám tie čínske drevené paličky. No tak poďme vyberať. Podľa vašich reakcií už teda aj tuším, ale kto je za tehličky, prosím, dámy? Je tu niekto, kto by bol za brucho a lavandel? No chlapi, aspoň vy si to obhájte. Dobre, a páči sa niektoré zdám tintítko? Veľmi rozpačité, ale môžeme jednoznačne povedať, že vyhrali tehličky. Dobre, blahoželám vám, máte to mať. Tak poďme vybrať tomu ideálnemu mužovi ešte tvár, dobre? Na úvod navrhujem niečo také výrazné, tvár s raťafákom. Tak ja neviem, skúsim na tom nájsť nejaké pozitíva, hej? Nájdi. Ak máte takéhoto partnera, tak vlastne máte neustále po ruke pojazdný vešiak na kabát, hej? Alebo také prenosné slnečné hodiny. No, ale má to aj svoje nevýhody, takýto muž vlastne pchá nos do všetkého, aj keď to práve nechce, čo? No. Áno, ale opäť spomeňme túto našu ľudovú slovesnosť. Hovorí sa, že podľa nosa poznáš kosa. No, to sa ti páči, čo? No, tak poďme radšej na ďalšiu tvár. Toto je uhrančivý fešák. Tak
to ja nemám slov. No, však toto vidím. Tak ja vám zatiaľ prezradím, že pri takomto mužovi podľa mňa ušetríte aj na energiách, možno aj na jedle. Ja keby som mala doma takéhoto chlapa, čestné slovo, ja nejem, nepijem, nespím, ja len horím a horím. No, poprosím šalanských hasičov, aby boli pripravení pre istotu. Nech sa nám tu Zuzka zmení na Johanku Zarku, tak bude zle. Dajte tam radšej nejakú ďalšiu tvár, prosím, toto je takzvaná večná radosť. No, tak ja neviem, pomôžme si slovami klasika. Ktože by ho nemal rád? Áno, však je milý, radostný, možno trošičku taký pripečený, čo? Ale zasa to je ten typ muža, ktorému keď budete hovoriť, že dieťa, ktoré čakáte, je vlastne od suseda Joža, aj tak sa bude takto usmievať. No. Takže mali sme 3 typy? Áno, tak môžeme ísť ďalej? Poďme vyberať. Výborne. Poďme vyberať. Tak, komu sa páči tvár s raťafákom? Dámy? Chcete uhrančivý pohľad? To je za uhrančivý pohľad. To dokonca tlieska aj 10-ročné dievčatko v prvom rade. Áno, dobrý vkus, chválim. Mama ju dobre vychováva. No a je niekto teda za veselú domácnosť? Ale áno. Ale áno. No vidíš to, s mužom má byť veselo podľa Teraz mňa. neviem, či to bol ten uhrančivý fešák alebo večná radosť. Obávam sa, že ten uhrančivý fešák vzhľadom aj na to, že Áno, mladá generácia to pozobudila. Tak, áno, tam má aspoň 100 hlasov. tak to máme hotové? Máme. No výborné. Áno, čo máme hotové? No máme hotového toho poskladaného ideálneho muža. Už to len celé spustím. Počkaj. Čo spustíš? No my tu máme taký špeciálny software na to, Aha, ktorý z toho, čo ste si vy dámy vybrali, vyskladá teraz toho vášho ideálneho muža, len na ovládači nájdem Enter a je to. Tak. Ideálny muž existuje. toto je ideálny muž? No, Tak ja neviem, toto je niečo divné, neviem. tak Vyzerá ja neviem, ako chobotnica. vyzerá trošku ako mutant. No. Tak ale tak toto vyskladal počítač, to je podľa tak tých vašich želaní? Nie, to je potom nejaký zlý počítač, lebo toto my určite doma nechceme, však dámy. Nie? Nie. Tak dobre, berme to tak, že ani softverová cesta nefunguje, dajte ho preč, prosím vás, lebo nech nás to nemotá, ďakujem, ale v tom prípade mi zostáva iba hľadať naozaj vo vlastných hradoch. No u mňa to už nevyšlo, tak videl som v zákulisí troch naozajstných sympatiákov. No ja som tam videla viacerých sympatiákov. No ale sú tam traja sympatiáci, ktorí veľmi dobre spievajú. To sa vraj hovorí, že muž, ktorý dobre vyzerá a ešte vie aj dobre spievať, vraj má u vás ako naružie hostlané, je to tak? Áno, priznajme si to. No, tak potom len pre vás dámy. La Gioia. Dobrý večer, moja zlých a záľudných, keď náhle stíchne vták, seba strácaš v zrkadlách, pre tie chvíle bám, dieťa dáva nám, v očiach má nádej hviezd, po cestách nás prišlo viesť. Svet lásku má, aniel píše krídlom zo pár viet.
krásne, milí priatelia. Tak sme veľmi radi, že dnes večer môžeme byť práve teraz v tomto okamihu s vami. Dnes mám rande so svojím mestom, nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neony známym gestom, práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam, dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. Som dosť biedný, robím väčšinou to, čo nemám. Tvárim sa, že som zodpovedný, klamem, smejem sa, som zlý k ženám. Ja sa dnes iba túlam, dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A Užite si svoj deň. La Gioia! Ďakujem pekne. Je to také celkom milé ísť po nich na javisko, lebo človek má pocit, že ten potlesk patrí aj jemu, čo?